byť prezidentom, tak ako som vám slúbil, ktorý bude vždy, hoď rešpektujúc naše medzinárodné ukotvenie, chrániť a brániť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky, chrániť a brániť záujmy občanov Slovenskej republiky, že budem prezidentom, ktorý bude robiť všetko preto a bude všade, kde treba a kde sa bude dať vládu podporovať v snažení zlepšovať život ľudí na Slovensku, aby sa podarilo vláde naplniť jej programové vyhlásenie vlády, ktoré hovorí, aby sa na Slovensku ľuďom lepšie, bezpečnejšie a kvalitnejšie žilo. A že urobím všetko preto, aby Slovensko, nech sa to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru a nie na strane vojny. A nech ma za to kritizuje, kto chce, ako chce.